Viete čo, musím vám niečo povedať, lebo toto je proste ako taký zážitok a či chcete, či nechcete, musím to povedať aj s takými ekonomickými súvislostiami, lebo to proste inak nejde a ja musím povedať, že podobný syr, o ktorom chcem teraz hovoriť, som jedol ako keby veľakrát ako typovo, ale ja mám pocit, že tá naša super malovýroba je proste špecialita, ktorú by sme si tu na tom Devíne mohli ako vážiť. Teraz to nehovorím preto, aby ste niekto bol mne za to vďačný alebo niečo podobné. Hovorím to proste preto, že podľa mňa to je proste ultra špecialita. Jedná sa o tento Camembert Jersey sír. Všimnite si, že tento bol vyrobený 24.12. To nám musí Dominik s Klárou vysvetliť, lebo priznám sa, myslel som, že to musí byť dlhšia doba. Toto je potom necelý mesiac a ten syr je potom mesiaci dokonalý. Neviem, či to závisí od sezónnosti, pomôžte mi to skúmať, ale ten syr je teraz po necelom mesiaci, alebo keď sám, to je presne mesiac. Po mesiaci je ten syr dokonalý. Pozrite sa, takto sa mi to rozotiera ľahko. V rámci mojej diety samozrejme nám to na krekre, takže by to mohlo vyzerať gustívoznejšie. Ale neviem, je to devínsky výrobok a musím povedať, že som na to strašne pyšný. Hlavne som pyšný samozrejme na Dominika s Klárou a s ich ľuďmi, ktorí to tam celé odrobia s kravičkami a samozrejme s kozičkami, lebo máme aj taký. Takže chcel som vás jednak vyzvať k tomu, aby ste skúmali, že koľko, prosím vás, skúsme tak ako po domácky tu na, že akože vôbec si nevšímajte pri syre dátum záruku, to je proste nezmysel, kto sa trošku vyzná v syroch, dôležité je ten dátum výroby a potom ho proste pozorovať. Toto mám uložené v ladničke za štandardných podmienok v uzavretej nádobe a po mesiaci to začína byť dokonale. Ale to v obchode asi nemôžeme tak dlho držať, takže keď si ho kúpite, tak ho proste zavrite a hlavne ho nekonzumujte hneď. Konzumujte ho za mesiac. Zahoďte všetky, jak sa to povie, proste tie pravidlá o tom, doba spotreby a podobne. To jednoducho pri syre, tak ako pri víne, vlastne proste neplatí. Takže áno, takže hovorím, majte to v ladničke mesiac. A ešte trošku vám dám takú akože hint. Ľudia majú radi, keď dostanú nejakú hodnotu, ako keby, nie že zadarmo, ale keď dostanú niečo za dobrú cenu. A my to predávame za štandardné ceny. Keď si uvedomíte, že na tom robia celé dni dvaja a viacerí ľudia, k tomu sú tam krávy, kozy, spústa práce, to sa nedá zaplatiť. To akože keby som chcel dať cenu pri tej malovýrobe, ktorú robíme, tak by jeden musel stať 200 €. Ale on stojí 4 alebo 5 alebo 6, teraz presne neviem. Ale to hovorím, že tá hodnota biologická z našeho mlieka je to proste dokonalosť. Proste som to musel povedať, potom som to teraz ochutnal a samozrejme mal som to povedať každý deň a každý týždeň, ale konečne som sa k tomu odhodlal, teraz som taký nejaký nadšený z toho. Takže to som vám chcel povedať o devínskom syre z Jerzyjek a z kozičiek. Teraz som skúmal tento jerseyský a není to žiadna reklama, že Dominik toho vyrobil viacej. Bojím sa, či vôbec sú v obchode, lebo moja žena a moje deti ich zjedia kvantum a v eku v reštaurácii, takže dúfam, že ich nejaké máme a keď nie, tak rýchlo pôjdem zmazať toto video, aby som nerobil hlúpu reklamu, ale nešlo o reklamu, proste išlo naozaj povedať to tak ako od srdca, ako to teraz v tejto chvíli cítim a idem to práve zožrať.